Čistá panika, všetci tam odpadávali, jeden skolaboval, druhého napínalo, nikto nevedel, čo robí, pozri, jak splašení tam behajú, vôbec tam prvýkrát v živote to dvíhali, že riavník podľa YouTube to robil. Kúpeľňu ani neviem, jak sa nám podarilo dokončiť. Tento tu priestor, to by som robil plne inak, však to je strašné. Toľko, že je to v Tatrách, no a čože je tam pekne, že je tam furt zima, sneží, tento s furíkom behal, 2 m štvorcových, však to je malé, síce máme aj väčšie 100 m štvorcových, ale to sú zbytočne veľké. A je to aj tak zbytočne predražené a však to z Číny človek si donesie lacnejšie. Tu aké kraky vyrastli, tam burina, ešte aj vonku zatiahnuté bolo, potom síce vyšlo slnko, ale bolo strašne horúco. Chápem, na čo so žeriavom to dvíhajú, keď jedine máme 4 chlapov, vrátane deťa, čo toto by zobrali a dvihli bez problémov sami. A keby sme chceli, to sami si toto urobíme veľa lacnejšie. Môjho otca, sesterníci, kolegu syn povedal, že on také vie robiť tiež. A keď nechceš s poutovou strechou, urobíme ti aj s takouto sedlovou. A keď ti je takýto maličký, robíme ti takýto 100 m štvorcových, alebo 80 m štvorcových, alebo akýkoľvek iný, ktorý máme v našej katalógovej ponuke. Kodima, modulárne domy.